Peak Design je značka, ktorú mám dlhodobo spojenú s premysleným dizajnom a snahou robiť veci trochu inak než ostatní. Alebo tak, že to potom ostatní začnú kopírovať. A to je podľa mňa najlepší dôkaz toho, že to funguje. Ak poznáš statív Travel Tripod od Peak Design, vieš, že ide o extrémne kompaktný, elegantný, malý statív, ktorý si medzi testovateľmi získal obrovskú fanúšikovskú základňu a ktorý bol viackrát ocenený. Testoval som ho aj ja, recenziu som robil aj ja a dodnes v niektorých situáciách alebo na niektorých natáčaniach tento statív používam aj ja. Teraz však Peak Design prichádza s úplne novou sériou statívov s názvom Pro Tripods. A už z názvu je jasné, že toto nie je len ďalší cestovný statív, ale riešenie, ktoré cieli výrazne vyššie na profesionálnu prácu. V novej sérii Pro máme hneď 3 modely. Pro Light, Pro a Pro Tall. A hneď na začiatok poviem, že rozdiely medzi nimi nie sú len o výške statívu, ale najmä o tom, pre aký typ práce sú určené. Zatiaľ, čo Travel Tripod bol navrhnutý primárne s dôrazom na čo najmenšie rozmery po zbalení a nízku váhu, Pro Tripods sú plnohodnotné pracovné statívy. Sú určené pre fotografov, kameramanov, ktorí pracujú s ťažšou technikou a potrebujú maximálnu stabilitu. Peak Design tu podľa mňa veľmi presne reaguje na spätnú väzbu. Travel Tripod bol geniálny na cestovanie, ale pri väčších full-frameových zostavách alebo pri videu si už išiel na tú hranu tých možností toho statívu. Pro Tripods sú odpoveďou na tento problém. Sú väčšie, pevnejšie a robustnejšie, no stále si zachovávajú typický Peak Design rukopis. Čistý dizajn, jednoduché ovládanie a odstránenie všetkého zbytočného. Konštrukcia toho statívu, tie úchyty, tie zamykania a tieto všetky veci sú postavené na CNC obrábanom recyklovanom hliníku 6061-T6 bez akýchkoľvek odlievaných dielov. Nohy a stredový stĺpik sú z 3K karbonového vlákna. Peak Design tu ide vyslovene cestou maximálnej tuhosti a dlhej životnosti. A ešte jedno plus, ak si kúpiš jeden takýto statív, máš k tomu aj krásny obal, do ktorého ten statív vojde a vieš ho pekne prenášať. Tento obal je samozrejme odolný poveternostným podmienkám a samozrejme vieš ho nosiť buď na ramene, cez pútko, alebo si ho vieš ten celý obal potom pripevniť aj so statívom na batoh. Začnime modelom Pro Light. Ide o najľahší a najkompaktnejší statív z celej trojice. Je určený pre tých, ktorí chcú vyššiu stabilitu, než ponúka verzia Travel, ale stále riešia váhu a prenosnosť. V zloženom stave má Pro Light dĺžku len 48,8 cm, priemer toho statívu približne 8,5 cm, takže stále je to veľmi dobre prenosný statív. Po rozložení ponúka výšku 133,2 cm bez stredového stĺpika, keď si vytiahneš stredový stĺpik 162,5 cm. Statív váži 1,7 kg a jeho nosnosť je 15,9 kg, čo je na takýto kompaktný statív veľmi slušná hodnota. Pre porovnanie karbonový Travel Tripod má nosnosť 9,1 a váhu 1,27 kg. Pro Light je teda ťažší, ale rozdiel v stabilite a nosnosti je citeľný. Stredným modelom je verzia Pro. Ten by som označil ako takú zlatú strednú cestu a pravdepodobne verziu, po ktorej siahne väčšina profesionálov. V zloženom stave má približne 50 cm, priemer okolo 9,3 cm, čo je len o niečo viac než Pro Light. Stále veľmi rozumné rozmery na ten prenos. Výška po rozložení 138 a so stredovým stĺpikom 168,4. Váha 1,9 kg a nosnosť 18,1 kg. Toto už je statív, na ktorý bez problémov postavíš aj väčšiu kamerovú zostavu. A najväčším modelom je Pro Tall.
už z názvu vyplýva, že je to vysoký statív, ktorý je zameraný na tú maximálnu výšku bez kompromisov v stabilite. V zloženom stave 56,6 cm, po rozložení ponúka výšku 162 keď vytiahneš stredový stĺpik 197,4 cm. Váha približne 2 kg, nosnosť zostáva na úrovni 18,1 kg. Pri tomto statíve už treba rátať s naozaj širokým rozkrokom tých nôh. Priemer tej základne je 1,37 metra. Je to riešenie pre buď vysokých ľudí, alebo situácie, kde potrebuješ mať tú kameru vysoko, bez kompromisov v stabilite. Napríklad ja používam ten travel tripod na nejaké také veci, kde mám len tú kameru položenú, ako napríklad druhú kameru, nehýbem s ňou. Na tom statíve mám ale svoju hlavu, trošku, nie takú mega video hlavu ťažkú, menšiu, ale fluidnú, aby sa dalo pohybovať horizontálne, vertikálne. Ale niekedy proste mám ten problém, že ten statív je dosť nízky. A aj tie nohy, keď trošku prisuniem sebe, dostanem to trošku vyššie, ale ten travel tripod je v podstate nízky statív a to mi niekedy nevyhovuje. Ak to zhrniem, pokiaľ nepotrebuješ takmer 2-metrový statív, tak verzia Pro dáva podľa mňa najväčší zmysel. Ponúka vysokú nosnosť, veľmi dobrú stabilitu a stále sa zmestí do batoha. Vo všetkých prípadoch však ide o statívy, ktoré zvládnu aj ťažké full frame tela s veľkými objektívmi a v tomto smere sú úplne inde než iné klasické cestovné riešenia. Hneď pri prvom kontakte je cítiť, že Peak Design tu mierí do profesionálneho segmentu. Nohy sú nohy sú výrazne hrubšie, tie zámky nôh pôsobia pevnejšie a stredový mechanizmus alebo stredový stĺpik je masívnejší. Napriek tomu si statív zachováva čistý minimalistický vzhľad, nič tu nepôsobí rušivo alebo lacno. Statív má 3 zámky nôh a 4 sekcie. Zámky nôh sú kompletne prepracované, je to nový systém zamykania a funguje veľmi ľahko a intuitívne. Travel tripod mal 4 zámky, boli menšie, tu máme po novom 3, sú väčšie, pôsobia robustnejšie, ale to odomykanie je paradoxne ľahšie. Ešte čo sa týka tých nôh a rozloženia, ak rozkladáš tie nohy, tak v podstate ti hore vyskočí také zamykanie tej nohy, ktoré ak stlačíš, tak tú nohu vieš dať do vyššej polohy, aby si mal, dajme tomu, ten statív nižšie. Ide to ľahko, len stlačíš to zamykanie a nohu dvihneš. Ja mám napríklad statív Manfrotto, kde to v podstate funguje na podobnom princípe, ale ak ten zámok stlačím, tak tú nohu nedám vyššie. Musím tú nohu dať trošku nižšie, zatlačiť ten zámok a až potom to dať hore. Peak Design to má spravené lepšie. Nohy vieš mať v 3 polohách, statív vieš mať aj nízko pri zemi, úplne nízúčko pri zemi, stačí odskrutkovať hlavu od toho stredového stĺpika a tú hlavu vieš potom použiť v tom statíve bez toho stredového stĺpika. Statív máš brutálne nízko nad zemou. Toto je, keď chceš robiť nejaké low shoty alebo nejaké fotky úplne zo zeme, videá zo zeme s fluidnou hlavou, kľudne tam nie je žiadny problém. Guľová hlava prešla oproti Travel Tripod výraznou zmenou. Samozrejmosťou je Arca Swiss kompatibilita. Ak máš nejaké doštičky, ktoré sú Arca Swiss kompatibilné, nie je problém. Ale originálna Peak Design doštička do tej hlavy doslova zapadne na cvaknutie. Stlačíš mechanizmus, zacvakneš, hotovo. Ak máš klietku na foťák, ktorá je tiež Arca Swiss kompatibilná, tak do tej guľovej hlavy ju len tak nedáš. Potrebuješ tie 2 malé piny, ktoré tam sú, dať preč. Keď ich dáš preč, tak potom nemáš problém ani s umiestnením Arca Swiss klietky na foťák do tej hlavy. Ale ak si na foťák namontuješ tú doštičku, ktorú máš pri tom statíve, tú Peak Design doštičku, tak tá doštička ide do tej statívovej hlavy alebo zapadne do tej statívovej hlavy krásne. Je to vyriešené nádherne,
tá doštička tam padne ako nejako tak podobne. V podstate len to tam zacvakneš, mechanizmus to stlačí, hotovo. Na hlave nájdeš aj bublinku pre vyváženie, ktorá je vždy dobre viditeľná počas toho nastavovania tej hlavy. A zároveň tá bublinka je aj vlastne tá páčka na odomykanie tej hlavy, na vycvaknutie tej doštičky. Ale ešte máš tam aj samostatný prepínač na uzamknutie, čiže nemusíš sa vôbec báť, že ten foťák alebo technika proste z toho statívu ti vypadne. Cvakneš to tam, zacvakneš poistku, hotovo. Samozrejme nám tu ostal mechanizmus toho kolečka na uvoľnenie hlavy, na vyrovnávanie hlavy, ak si v nejakom teréne, alebo ak si chceš foťák prehodiť na fotenie na výšku napríklad. Toto ostalo ako pri Travel Tripod, ale tým, že tá hlava je väčšia, je to robustnejšie a máš potom pocit, že tá hlava fakt udrží veľký foťák. A ako bonus, novinka, skrutka, ktorou si povolíš horizontálny pohyb tej hlavy. To sme pri Travel Tripod nemali, čiže už táto hlava, ktorá tam je, ti dovolí horizontálne nastavovanie alebo švenkovanie s tým foťákom. Super. Celé to ovládanie je veľmi intuitívne. Peak Design zostáva verný filozofii, že statív máš vedieť rozložiť rýchlo a bez premýšľania. A tak to naozaj je. Veľkou výhodou Pro Tripods je modularita. Statív vieš doplniť o rôzne príslušenstvo, videohlavu, leveling base alebo hroty do terénu. A vďaka tomu si ho vieš prispôsobiť presne ako potrebuješ, či fotíš, či točíš, pracuješ v náročnejších podmienkach. Pozrime sa ale na tú videohlavu. Krásne prepracovaná maličká videohlava, ako to tak môžem nazvať, ktorú jednoducho nacvakneš na existujúcu hlavu statívu a potom môžeš plnohodnotne švenkovať s kamerou. Rúčku si tam vieš namontovať i úplne jednoducho, dokonca tú rúčku si vieš predĺžiť ako potrebuješ a máš v podstate aretovanie v horizontálnom alebo vertikálnom smere. Tá hlava, alebo tú hlavu, ktorú tam namontuješ, tú videohlavu, je tiež Arca Swiss kompatibilná, ale ak máš klietku na foťák, tak v podstate, keď to tam zacvakneš, máš to v úplne inom smere. Hej, lebo tá hlava je takto a klietka je takto. Čiže tam môže nastať problém. Potom si to potrebuješ nejako buď na tú klietku dať si ďalšiu doštičku, najlepšie aj tu Peak Design, pretože aj s to malou Peak Design doštičkou ten foťák zacvakneš jednoducho do tej fluidnej videohlavy. To ale, že vlastne tá Arca Swiss systém je tak, na foťáku je tak, to je problém väčšiny hlav, ktoré sú Arca Swiss kompatibilné. V podstate funguje to takto, že vyťahneš si statív z batoha, vyťahneš si tú maličkú hlavu z batoha, cvak, dáš tam foťák, cvak, môžeš plnohodnotne natáčať, švenkovať. Cvak, cvak, máš to všetko dole, balíš statív, ideš preč. Toto, akože klobúk dole, ja som si na ten Travel Tripod montoval kadejaké iné hlavy. Potreboval som s foťákom pohybovať doľava, doprava, hore, dole. Na tej hlave, ktorá tam bola, sa to nedalo, pretože ak si povolil to koliesko, tak ti mohol foťák prepadnúť. Takto, keď si kúpiš aj tú dodatočnú videohlavu od Peak Design, ktorú len tam jednoducho zacvakneš, tak niekedy v podstate, dajme tomu, nepotrebuješ hore, dole s foťákom pohybovať plynulo, tak si tam necháš tú hlavu, ktorú tam máš. Ak potrebuješ s foťákom švenkovať hore, dole, doľava, doprava, lepšie ako s tou guľovou hlavou, ktorá tam je, dáš si tam tú videohlavu, hej, úplne jednoducho, super, nie je čo riešiť. Ešte taká vec, že Travel Tripod, ak si mal tú hlavu úplne nízko, tak si ju nevedel nakláňať. Pri Pro Tripods tá hlava, aj keď je úplne nízko v tom statíve, ešte stále sa dá pekne nakláňať. Nemusíš ako pri Travel ju trošku vydvihnúť, aby si s ňou vedel hýbať. Tu proste je úplne dole a vieš s ňou hýbať. Aby som nezabudol, na spodnej časti stredového stĺpika, ako pri Travel Tripod, máš háčik na zavesenie batoha. Ak ten háčik uvoľníš, tak ti vyskočí už ale imbusový kľúč.
Nemáš tam už ten stojan na ten telefón, ktorý bol pri Travel Tripods, máš tam imbusové kľúče na povolenie toho, čo potrebuješ, menší a väčší. Toto je krásne riešenie, za mňa je to lepšie ako na tom Travel, že tie imbusáky boli na tej nohe, pretože veľakrát sa mi stalo, že som proste rýchlo ten Travel rozkladal, tie imbusáky proste mi vyskočili, potom som to hľadal niekde v aute, po zemi, kade tade. Tu to je pekne skryté v tom stredovom stĺpiku a v podstate, ak potrebuješ ten držák na ten telefón, stále si ho vieš kúpiť. Ja som v podstate ten držák na ten telefón za tie 2 roky a viac, čo mám ten Travel, nepoužil ani raz. V praxi je najväčším rozdielom oproti Travel Tripod stabilita. Tam, kde tá cestovná verzia už bojovala s vibráciami, alebo už to bolo také, že na hrane, tak Pro Tripods pôsobia omnoho istejšie. Pri fotení s dlhšími ohniskami alebo pri videu je okamžite cítiť to, že to je proste robustnejšie a práve tu pri takýchto veciach dáva táto séria ten najväčší zmysel. Zaujímavé je aj riešenie pre video, kde pomocou tilt toho modulu alebo tej hlavy vieš z toho statívu spraviť aj použiteľný videostatív bez toho, aby si musel ťahať nejakú samostatnú videohlavu. Nie je to náhrada za veľkú fluidnú videohlavu, ale na také nejaké menšie projekty, rozhovory, nejaké B-roll natáčania je to veľmi praktické riešenie a ja by som sa nebal tú kvázi videohlavu, ktorú tam zacvakneš, používať aj na nejakých úplne takých točeniach, kde nemusím fakt naháňať v detaile nejakého hokejistu, futbalistu, ale podľa mňa aj s touto hlavou by sa to dalo. Alebo riešenie leveling base. Ak si vymontuješ tú guľovú hlavu, ktorá tam je, kúpiš si ten leveling base, teda tú pologuľovú hlavu, ktorú si tam vieš namontovať, tak potom na tú pologuľovú hlavu si vieš namontovať akúkoľvek videohlavu, ako chceš. A vieš to používať ako normálny statív so svojou nejakou preferovanou videohlavou. Peak Design Pro Tripods patria do prémiového cenového segmentu. To si musíme povedať, pretože pozerám tie komentáre na tie Pro Tripods, takisto keď som robil recenziu na Travel Tripod, boli tie komentáre to, že tie statívy sú drahé. Áno, sú drahé. Platíš tu nielen za materiály, platíš tu za dizajn, platíš za premyslené riešenia. Niekto ten statív musel navrhnúť, niekto ho musel vyrobiť, niekto ho musel skúšať. A potom ten Číňan už to kopíruje, ale musí byť niekto ten prvý. Nie sú to statívy pre každého, už vôbec nie pre začiatočníkov kvôli cene. Ale možno aj začiatočník si povie, že radšej si zainvestuje do takéhoto statívu a má pokoj na dlhé roky. Ak si chceš ochotný priplatiť, dostaneš krásny, ľahký, pevný, inteligentne navrhnutý statív, ktorý zvládne profesionálnu techniku a vydrží roky používania. A ešte jedna dosť dôležitá vec, ak si kúpiš hociktorý statív, tak aj na tento statív máš doživotnú záruku. Čiže ak sa ti niečo stane, vieš to riešiť cez záruku. A statívy sú kompletne servisovateľné. To znamená, že pokazí sa ti hociktorá časť, niečo ti praskne, vie sa to kompletne servisovať, vymeniť a máš v podstate opravený statív. Nie ako ten Číňan, ktorý to má, dajme tomu, zalisované, neservisovateľné a keď sa ti niečo pokazí, poláme, tak môžeš ten statív vyhodiť. Peak Design podľa mňa spravil logický krok. Namiesto toho, aby vylepšoval ten Travel Tripod, tak vytvoril samostatnú radu pre profesionálov. Pro Tripods nie sú len väčšie travel tripody, ale je to vlastne vlastná kategória statívov, ktorá kombinuje tú ľahkosť, elegantnosť, prenositeľnosť toho travelu a v podstate to profi riešenie tých pro statívov. A zároveň je to moderný dizajn a vyzerá to brutálne.
Ak hľadáš statív, ktorý unesie ťažkú techniku, ktorý bude stabilný a zároveň nebude pôsobiť ako kus nejakého stavebného lešenia, tak Pro Tripods sú veľmi zaujímavá voľba.